Priatelia, fakt odporúčam tieto lopatky. Parádna vec. A hlavne to, že si viete pekne vyrovnať miesto tam, kde budete spať, lebo spať na kameňoch alebo nejaké šikmine, to nie je nič moc. Takže určite odporúčam tieto lopatky. Ja mám od Cold Steelu. A Stano, ty máš čo? MFH alebo? Mne sa zdá, že MFH to je. Ale tak ono vlastne sú keby rovnaké, hej. Takže je to jedno. Ale účel to splní, sú tieto parádna vec. Takže tábor si spravíme tuto. Je to tu trošku rovnejšie, tak uvidíme. A Niko, ten bude tam. Takže konečný efekt je takýto potom. Stanko to odtestuje. Čo hovoríš, dobre? Takže máme hotovo. Čiže lopatka od Cold Steelu a MFHčka splnila svoj účel. Odporúčame. Kurva, jaké one, vieš? To je treba režírovať. Jo. To nahráva. No. Dobre. Takže, nazdar všetci. Čiže mnoho ľudí sa nás pýtalo na to, že čo vlastne nosíme do lesa, hej? Jakú výbavu nosíme, čo nosíme batohu, čo nosíme na sebe. Tak sme sa konečne odhodlali. Dobre. Začiatek je dobrý. Popiči. Toto keď tam dám, tak sa pojebu. No, už vieme, že čo nosí na zemi. Takže pokus číslo 2. Dúfam, že už sa mi nezjebe telefón. Čiže mnohí sa nás pýtali, čo vlastne nosíme do lesa, hej. Takže, či už na sebe, alebo teda so sebou, akú výbavu, čo tu máme. Takže asi by som začal s tým, že čo máme na sebe, hej. Poviem vám najprv ja, možno, že aj chalani sa pridajú. Takže, čo sa týka obuvy, mám Lovy, fakt parádna značka, kvalita. Mám ich už cca 2 roky a som s nimi fakt spokojný. Čiže treba sa o ne samozrejme starať, treba to krémovať, keďže je to koža brúsená, treba to nejako impregnovať, krémovať, hej. Ja to krémujem tak, že cca po každom druhom bushcrafte nech to je teda naimpregnované a nech to slúži čo najviac. Takže to k topánkám, hej. Nemám tie najvyššie, lebo sú ešte vyššie od týchto. Mám tú strednú, ale premýšľam nad tým, že do budúcna by som si kúpil ešte aj tie vyššie. Predsa len dobre to chráni aj členky a keď chodíte v takomto teréne, hej, tak sa môže stať, že si vytknete členok a jedno s druhým, takže keď si ich dobre zatiahnete, tak je to oveľa lepšie a predídete tým nejakému možnému zraneniu, hej. Čiže tak, čo sa týka maskáčov, tie nosím skoro na každý bushcraft, tie isté. Samozrejme si ich perem, nechodím svradlavý. Čiže maskáče, tip vám takisto napíšem do komentáru, alebo teda do popisu. Je to od značky UF Pro, je to slovinská značka, vyrábajú taktické oblečenie pre špeciálne jednotky a vojenské zložky. Nájdete ich na internete, majú fakt veľmi dobré veci, ale aj porádne drahé, takže tak. Mám veľa vecí aj z Decathlonu a ako fakt, keď chce človek kvalitu a za rozumnú cenu, tak vám úplne stačí z Decathlonu si nakúpiť nejaké veci. Je to paráda, alebo v nejakom army shope nejaké normálne veci, hej. Napríklad mám aj, nohavice, čo mám, nosím UF Pro, ale nepremokavú bundu mám od Číňana, takže a slúži perfektne za 10 €, takže úplne super, hej. Čiže nezáleží vždy na tom, že či má človek drahé veci, alebo teda lacné. Niekedy aj tá lacná vec dokáže fakt splniť účel. Aj keď ja som s týmito maskačmi fakt veľmi spokojný, čo sa týka kvality prevedenia, máte tu kopovačkov, máte tu bočné vetranie, hej. Čiže ako fakt super.
Dokonca sa mi niekde prepálili, túto dolu. Tuto sa mi prepálili, hej, pri ohnisku, jak sme sedeli. Ale keďže je tam ten ripstop, tak sa mi to neťahá ďalej. Takže fakt ako super, môžem len odporúčiť. Dobre, čo sa týka vrchu, teraz mám na sebe pullover Bundeswehru z Army Shopu. Ale nosievam, keď ste si všimli a sledujete naše videá, nosievam také taktické bojové tričko. To je od 5.11. Je tiež super, ako tá 5.11 je fajn. Majú kvalitné veci, ale ako z UF Pro sa to určite nedá porovnávať, to vôbec. Ale akože účel splnia aj tie veci. Takže, ale chcem si taktické tričko určite kúpiť aj od UF Pro. Chystám sa na to, takže keď sa došetria peniažky a bude niečo navyše, určite si kúpim. Takisto tam máte bočné vačky, hej, je to priedušný materiál. Keď sa v tom spotíte, veľmi rýchlo to vyschne, nezapácha to, fakt môžem len odporučiť. Takže tak, dobre. Mám tu aj zimnú bundu. No zimnú, ako ja som v nej prečkal minulú zimu úplne v pohode. Takisto je to od UF Pro bunda. Perfektne spracovaná, taktiež ripstop, priedušný materiál, plno vačkov, hej. Čiže ako fakt super. Máte tu výplne, to znamená ramenné výplne, chrbtové výplne. Čiže keď máte na sebe nejaký ťažký batoh, necítite to tak, ako za mňa super. Čo sa týka celkovo tej značky UF Pro, je to fakt bomba, len aj si za to vedia vypýtať. Takže ako tie nohavice a tá bunda by mohli aj rozprávať za tú cenu, takže je to trošku premrštené, ale je to super. Dobre, čo sa týka batohu, priatelia, ten ste si ako možno všimli, ja som začínal bushcrafty s batohom, myslím od MFHčka som ho mal. MFHčko, hej, komando, ten bol myslím 60 litrový. 55 litrov, no Niko vie lepšie jak ja. Niko je náš špecialista na výbavu. Takže ten bol super, ako fakt za tú cenu, on ma vyšiel nejakých 60 eur stál vtedy, alebo tak nejak. Takže ten bol fakt super, ale ako teraz mám tasmanského tigra a fakt som s ním tiež spokojný. Na začiatku ma trošku, ako ten nosný systém, nejako som s ním nerozumel, ale jak som si ten batok nastavil, môžem tam mať naložených aj 22 kg a úplne v pohodičke aj do kopca, hej. Čiže ten batok je fakt perfektný. Litre vám napíšem do popisu, nie som si teraz istý, či má 55 alebo 45. 45, hej, 45 hovorí Niko. Máme tu bočné vačky, máme tu vrchnú časť, kde máte vrchný vačok, ktorý sa dá rozipsovať. A je tam ešte taký vnútorný vačok. Celý tento batoh je skladaný z dvoch častí, hej, je tu tá hlavná časť a spodná časť, hej. Ja som si momentálne teraz, keďže mám obrovský spacák na zimu, hej, kúpil som si nový spacák od Snookpaku, Snookpak Extreme a vlastne je do -7 a je to čistý paplon. To ako fakt môžem paplon nosiť so sebou. Takže ten spacák je doslova na celý tento batoh, hej. Ale nejako mi tam určite vošiel, hej, však to vidíte sami, síce narvatý jak hovado, ale vošiel mi tam. Takže som si musel túto stredovú prepašku rozzipsovať, napchať tam celý ten paplón a ako vošlo to tam, hej, takže som spokojný. Čiže ten batoh fakt splnil účel. Ešte som si tam dokázal naukladať aj nejaké veci. Takže ako fakt paráda. Dobre, čo sa týka karimatky, ako v tomto videu vám poviem len o tom, čo mám ako takto na sebe, čo nosím a ohľadom vnútornej časti batohu, hej, čo vlastne mám v tom batohu, o tom si spravíme extra video. Takže dneska len tak trošku po všeobecnosti. Karimatku mám od Robensu, volá sa Robens Zigzag, myslím. Objednával som si ju teraz nedávno, mám ju asi na 3. bushcrafte, ale fakt môžem odporučiť, je perfektná. Je to tá klasická harmoniková karimatka, ktorá sa dá takto pekne rozložiť. Čiže super. A tepelný odpor má, myslím, že 2,2 alebo 2,3, nie som si istý, ale napíšem vám to tam tiež. Stála ma nejakých 15-16 eur, takže aj tá cena bola fakt perfektná. Čiže môžem odporučiť. Ďalej. Lopatku sme si povedali.
od Cold Steelu, fakt kvalitná. Aj recenzie, keď si pozriete, tak fakt super. No a nožík mám od Schrade. Myslím, že je to ten typ survival. To som dostal ako dar. Ale fakt topka. Fakt topka. Režem s ním, sekám s ním, všetko doslova. Špekačky krajam, klobásky, drevo štiepam a ešte ma nesklamal ani raz. Takže môžem fakt len odporučiť. Čiže toto je v krátkosti tá výbava, ktorú ja nosím pri sebe. Hej. Samozrejme ohľadom batohu, čo všetko tam v ňom mám, o tom si spravíme video potom, lebo toho je tam fakt hodne, hej. Toho je tam fakt hodne a to by som tu mohol rozprávať o tom pol hodinu ďalšiu a musím si ešte spraviť prístrešok, pretože pomaličky sa nám stmieva. Už máme 15:51 a stmieva sa nám 16:28, takže máme nejakú pol hodinku, 3/4 hodinku na to, aby sme si spravili nejaký základ. Takže asi toľko k tomu, priatelia. Toto sme si ukázali. Vidím, že Stanko už pripravil aj pekáč. Takže Niko, ten už má aj prístrešok. Idem vám to tu trošku poukazovať. A dúfam, že zostanete s nami aj ďalej. Držte sa. No. Takže Stankov výtvor. Pekne krásne obložené kameňmi, do zeme vykopané. Keď skončíme, pekne zahrabeme, polejeme vodou, zahádžeme kameňmi, vybavené. No a Niko, ten už má aj prístrešok. Druhý Maroš, no. Takže tak, ten už má aj spání nachystané. No ešte nie, chystá. Pomaličky a paráda. Poprosím producent to nenatáčať. Takže nočná evakuácia z tábora. Nemom. Takže ako som hovoril, evakuácia z tábora prebehla hladko. A videli sme tam proste nejaké svetlá, hej, v lese pohybovať sa, tak po minulej skúsenosti sme si povedali, že radšej to nebudeme pokúšať. Tak sme to poskladali, zbalili a ideme asi domov. Čiže ak sa vám video páčilo, dajte like, dajte komentár, budeme radi a vidíme sa pri ďalšom bushcraftovom videu. Verím, že už aj s prespatím. Držte sa. Ešte taký záber, chlapci, z parkoviska.
Ojaj. Ale však dobre. Bola to taká evakuácia, hej.